ľudia, tu je Anubis SVK, počujeme sa? Čaute ľudia, tu je Anubis SVK, dneska si ideme sa hrať Minecraft novú sériu Skyblock, ktorý je, ako musíte vidieť, by mal byť okopírovaný, mať rovnaké mody jak na Mineru, ako musíte vidieť. Není to oficiálny Gamerov modpack, Miner, ale typek na CurseForge, pokiaľ si, čo si nájdete na CurseForge, tak tam si to nájdete toto trochu prepisu. Pomenujeme to Anubisov Skyblock. A hotovo. Vezmeme si, čo je tam české. Tam sa vám to hra neseká. Nahrávanie, alebo mohlo. Lebo sa to nemám úplne dobre nastavené. Tu mám si to kúkateľné. Toto nechám tu. Vezmeme si cake. Ako môžete vidieť, sme. Potom sme na spawnu. Potom niekedy budeme hrabať tento spawn asi na nejaké mesto. Ako na trasie. Neviem. Rozmyslám sa, urobím server, kde by sa mohli ste pripojiť. Aj vy. A na tom serveru, pokiaľ by ste mali zájem, napíšte do komentára. No, dobre, ja idem si vytvoriť ten ostrov. L-kod dáme a create new. Máme to, zatiaľ som tu ja sám. Anubisov ostrov. Dobre. Create. Mal som si vybrať template a na to teraz musím jebať. No nevadí. Ja sa napijem enerčakom. Ja sa nastavím trochu FPS, nech mám viac FPS. Počkaj, aký mám tu FPS? No, niečo si musím prepnúť off define path, toto skin conceal escape. Si nemohol vybrať ako chcú. A potom si musím tu niekedy nainstalovať off define, než mám moju off define cape. No, zničíme hlinu. Vezme trochu sväčší ostrov potom. Vezmeme toto. Vezmeme si aj sataniče, trochu vytasíme. A to musím optimalizovať lepšie. Počkať, ja si vypnem Brave, ktorý mi zbytočne sa tasuje procesor. Jak debil, aby som mal viac FPS. Tu to točím na trochu horšom počítači. Na notebooku starom. Z roku 2016. No, pokiaľ by ste ma chceli náhodou podporiť finančne, musíte cez donate v popise. Nájdete. Čo pomôže mojej tvorbe. No, a nevadí, tak ideme pokračovať. Vytasíme strom. Dobre. Dobre, jedna aspoň minimálne spadla. Dobre. Hlinu si dáme tu. I toto. Asi idem urobiť tyčky. Urobíme si crafting. A urobíme si... Počkaj. Urobíme si crafting. Vezmeme questy. Máme si urobiť cobblestone. Musíme predávať a preskúmovať svety. Rozmyslám sa, tu pridám Taosi mod, ktorý pridá vesmír. A mohli by sme potom urobiť si vlastnú skúmať vesmír. Ale to niekedy, rozmyslám. Pokiaľ čo si myslíte, musíte mi napísať do komentárov, ak si myslíte, že je to dobrý nápad. Podľa mňa je to skvelý nápad. Dobre, ešte tá, čo mám. Dobre, ako musíte vidieť, tu je to pomenované Miner Skyblock. Mal by som to nájsť a premenovať, a sa ma náhodou nikto nesasaluje. Používam ten CurseForge, keď hľadáte, alebo som začal kúkať Minera. Áno, dostal som chuť na ten Skyblock modovaný. Ale to je jedno. Teraz urobíme si crafting, urobíme si krompáč. Som skoro urobil toho motiku, to by ma nepotesilo hriadne. No. Dobre. Tu máme peč. Vytasíme si trochu stoneu. To píče spadlo dole. Nevadí. Tam sa vám to je kokateľné. Tam sa vám to neseká, alebo ja to skúsim možno viem, prečo to je zasekané. Mám sa bude Sejtrisak. Nemám. By to nemalo. Ešte tu vytasíme tieto kamenné.
A ako už 5 minút kečam o niečom netvojom, tak sa ideme si urobiť stone generátor. Len sa si to pamätám dobre. Tu si dáme takto, takto, takto. Tu bude láva. A tu bude voda. Snad to si dobre pamätám. Urobíme si teraz schod. Vyliehame hlavu. To piče! No nič, toto sa nestalo. Dobre, vrátil som čas, ako môžete vidieť. A máme lávu. Vôbec som nečitoval. No. Teraz vezmeme vodu. A robíme si schody. Ešte potrebujem trochu... To treba, nemám veľa. No. Dám sa ešte ovku, trochu. Robíme si teraz prvý schod. Nám sa stane na krompač. Dobre. Vrátime trebné schody a do česky. A máme konečne toto. Asi vytasíme túto hlinu. Asi ešte urobím kamenný krompač. Na to mám stolný. Dobre. Pardon, telefon. Lebo... Kypel vosíme. To piče. Tak druhý pokus. Vrátim čas a hneď sa ozvu. Dobre, už som postavil ostrov. Tu dáme ste si lávu. No nič, trochu som to skurvil. Tentokrát sa to jebe. No už dobre, už to funguje. Nevadí. Vrátim hlinu späť tu. Máme čokom pekné hlinu. Vytasím aspoň, ja sa osvu, keď budú mať aspoň stack vytaseného stoneu, aby sme si mohli zväčšiť ostrov a urobiť drevo. A ako musíte, tu máme minor, toto väčší, čo môžeme potom tradeovať. Mám nejaký quest, máme tu obchod. Také. Máme prvý 32, fajn. Dobre, získali sme ešte... Dobre, máme quest, tak už máme toast. Tak sa osvojím, keď budú mať fakt ten stack. A svedčíme si ostrov, tak sa... Zatiaľ. Dobre, sme späť, ako musíte vidieť. Mám už stack a stričaná treva. Ale to je jedno. No, dobre. Máme aj iný... Cobblestone som dal 32 aj to česky. Keby náhodou som spadol a urobíme si z tohoto koblu. Robíme si ten cobblestone sprig, čo je krajší. Ešte si urobím takto. Dobre, máme tak. Tento cobblestone necháme takto, vrátime tu. Dobre. Tam sa už stojí tam lepšie. A robím si asi priky. Koľko to bude stačiť. Necháme si aj niečo ako cobblestone. Si dáme takto cobblestone. Normálny. A ja mám trochu jebnuté nastavenie. Nefunguje shift. Tak ako má. Dáme shift. Na shift, počkaj. Aj túto sprints. Ne. To piče. Trochu padám. Svedčíme si ostrov. Ale nie na túto stranu. Ako musíte vidieť, tam máme ostrovy lietajúce, ktoré pôjdeme potom vytasiť, len si tam tu... Ja nesom taký idiot, že som si stršil hlavu. Debil som. No nič, ozvú sa späť, keď budú mať hlavu. Dobre, než som neskurvil ľudia, to čo by tu to neničiť. Dobre, cheatujú. Dobre, ja som PPG a inak by som už skončil Skyblocku. Asi si dám ešte takto. Dobre. Dobre, toto funguje tak ako má. Dobre. Teraz ideme okolo toho urobiť toto. Ostrov. Spretlsíme si. Aspoň trochu a potom si vysadíme prvý strom, aby sme mali nejaké drevo. I keď tieto bloky sú celkom pekné. Dobre, dáme si to takto. Nebudeme asi tento ostrov snisovať. Potom tu nahradím okrem... A ešte už som si aj pripravil stonovú
sekeru, asi to sväčším ostrov trochu. Ja sa osvu, nebo zrychlím, uvidím. A keď budeme mať sväčšený ostrov, tak sa osvu, tak sa zatiaľ. Jestli ma napadlo, pokiaľ by ste chceli, napíšte do komentárov, čo mám pridať sa mod. A ste boli aký rozmýšľam si tu dám. Okrem, lebo tu by mali byť aj autá. Neviem, že sú to, ale to je jedno. Teraz to nejdu hľadať. Dobre, sväčším a napíšte mi do komentárov, čo mám pridať sa tento Skyplog, ale sa mám, no. Dobre, tak sa osvú, keď budú to mať. Tak sa sväčšený ostrov, tak sa čaute, zatiaľ. Dobre, už som to trochu sväčšil, ako môžete vidieť. Ten ostrov není o mnoho, lebo už mi tu chačajú trochu bloky, ale tu si dám, to je sa to končím, tento malý ostrov, plosinku, túto malú plosinku. A tu budem mať strom. Trochu to sväčším kvôli tomu, aby mi, to si myslím si stačí, zoberieme si hlinu. Jednu hlinu. Jo, trochu sa mi vytasil jeden iron, čo som to nehodou netočil. Ale to je jedno. Jo, čo som to chcel. Jo, zoberieme si sateniču. A môj prvý strom. Dobre. A rozhodol som sa ísť na tento ostrov, ako musíte vidieť. Neviem prečo Dobre, musím potom tú hru prepintovať, ale to je jedno. Podľa mňa asi... Neviem, si to mám stavať z týchto... Počkaj, prikov. Si toto stávam trochu sväč. Čiže podľa mňa takáto plosina by to mohla stačiť. A ja sa z toho robím slepý. Dobrý nápad, Marko. Nech máme viac týchto blokov. Dobre, snad to bude stačiť. Dobre, celkom rýchlo nám nahrastol prvý strom. Snad bude dosť vysoký. Dobre, spadala nám sateniča. ST1. Dobre, potom tu budeme sväčšovať, aby sme mali viac týchto stromov. Ale to je jedno. Urobíme si cestu. Asi odtiaľto si urobím cestu na ten ostrov. To je celkom daleko, tak sa uvidíme sa tam, nebo... Neviem, si to mám strihnúť, nebo... Jo, ešte trevo si odlosím. Páči sa mi tento mod. Celkom je pekný tento modpack. V popise bude odkaz na stiahnuté. I keď budu musieť optimalizovať potom ten Minecraft, aby som toto mal viac frameov. Aby to bolo viac kúkateľnej no. Ale to je jedno. Zatiaľ. No piče! To je milé. To budu musieť vytasiť. No sa utopím. Dobre si to funguje ten teleport. Mám to takto. Dobre ľudia, to bolo trochu, som sa slakol. No nič, pokračujeme. Tam si niekedy urobím nekonečný stroj, som mohol urobiť, len debil, ale to je jedno. Potom ho spravím, vidíme vesniču, villagerov, tam budú, podľa mňa villagery tam by mali byť. Dobre, sväčšíme si toto, budeme asi musieť ešte viac vytasiť surovín. Ale to je teraz jedno. Dal som ísť na ten ostrov, no nič. Tak ja sa osviem, keď budú mať stony. A keď budeme pokračovať, tak sa čau. Dobre, som späť. Ako môžete vidieť. Jo, dobre. Ja si urobím ešte ten kopl. Čo som povedal, ten stone, ten lepší. Dobre. Čiči. Dám si sa, vám toto video bude páčiť, pokiaľ urobíme z tohoto postaku si spravíme slepý. Dobre. To by snad bude stačiť. Zasadiel som prvú sateniču, aby sme mali jedlo, lebo budú sa asi neumierať zbytočne. Tu dáme... Takto. My máme jedlo. Dobre, už ako musíte vidieť je tma. No nič, a ideme pokračovať. Snad mi sa nespavne ten nejaký skeleton nebo nejaký zombie.
Ako musíte, urobil som si aj motiku. Mal som by si odlosiť. Čakaj, tam je? Asi je tam, no nič. Pokiaľ tam bude, tam sa vystavu, tak si asi to strichlím. Nebo to strihnú, uvidíme ste. Tak to stačí, ja si tu potom asi tie ostrovy si nechám a budu tam chodiť a robím si z nich časti. Rozmyslím, čo postavím si z toho, náhodou nepostavím si mesto, ale vyspelé, napríklad ako Atlantida Stargate, nebo niečo podobné na ten styl. To piče. Dobre, už som sa bál, že som... Ja padaním, budú trochu padať. Mám trochu rozebanú klávesničku, lebo to točím cez notebook. Ako som už hovoril. Ten môj z roku 2016. A to je jedno. Mal som ísť tomu villagerovi, tam bude aj postel. No. Ešte pôjdem tam hore vylesem a si urobím z toho schody. Asi na to musím navyknúť. Ja som rád si na tomto notebooku zvládnu i nahrávať a hrať hru. Áno. I keď na nečelých 30 FPS, ale hrával som niekedy aj horšie. I keď tie schody nie sú najlepšie, potom ich zlepším. Predpokladám, že si spravím asi výtah a budem si tak čestovať. Rozmyslám, nebo z tohoto subesy. Rozmyslám, čo z toho spravím. Musíte napísať svoje nápady pod video, v popise videa. Dobre. Trochu sničíme tú hlinu. Dobre. Vezmeme si nejaké sateniče, máme tu vodu. Fajn, tá sa hodí, to nekonečné, budeme si musieť potom urobiť nekonečný stroj vody. Tu potom vezmu. Asi vytasím z tohoto. Mám i nejaký petrol. Potravina sa hodí. Toho sa surovina. Dobre, budeme mať na chleba. Potom z toho, predpokladám, asi si tu tým stal si stromy. Zasadím si tu strom jeden. Akačiu a vytasím ju. Dobre, ja idem naspäť, len ešte trochu byl som. Asi tu spravím, potom si spravím, to stačí. Ja si pôjdu, ja to strihnu a uvidíme sa. Keď budu mať kyblík, trochu si pomôžu dole. Hrám to na pojebaných 30 FPS, musím to potom vylepšiť. Rozhodol som sa natočíme novú sériu, ktorú som nikdy nevidel, tak som to nehľadal. Ale to je Zombie Villager, je mi ho škoda. To piče shodil ma. GG, sekol mi Minecraft. Reloadol som Sadie. GG. No nič. Prišiel som osatený, čo nasasti som jeden tam nasatil. Ak by som bol... No nič. Prišiel som ovečie, ja sa osvu. Keď ich sískam späť. Fajn, sískali sme nejaké drevo, čo sa hodí. Prišiel som o Pitroot. No nič, ja si to... No tak si to som skurvil trochu, no nevadí. Nevadí, stáva sa. Je lepším rodinám. Ešte mám nejaký. Bude akačia. No nič, potom budeme robiť si stone. Počkaj. Z taku sa robí toto. Keď budú mať urobím si česku. Pár čestiek si chcú a potom si vytasím stony a budú potom farmiť stromy. Neskôr, keď ich budú mať viac. Mohol som ich mať viac, ale nevadí. Som debil. A neviem, asi komik komp. Čo nevadí. No nič, to svoní. Tak ja sa osvú potom. Čo? Dobre, som späť. Ako môžete vidieť, trochu som potreboval sa mi zachrániť väčší, ako sničené, ale lebo som čes L-ko, som rýchlo klikol a potreboval sa mi konečne to získať. No nič. Ideme toto trochu svedčiť ST. Urobíme si z tohoto
taký podobný blok. A trochu to sväčšíme, aby sme tu mohli mať hlinu. Tu dáme takto. Asi takto dáme. To stačí. Tu dáme asi takto. No nevadí. To piče, trochu sa to nepodarilo. Nevadí. Teraz zoberieme si jednu hlinu a jeden strom, tento veľký. A ideme trochu sväčšiť zásobu. Ešte musím potom túto hlinu potom zničiť, ale počkám, keď sa mi urobí jedlo. Ahoj, prede. Ja by som mal zatvoriť, ale ahoj, lami. Zoberme si jeden strom. Snad bude to dostatočne veľké, sa to radšej takto sväčším toto. Náhodou, nespadne nič do vojdu. No. Áno, nič. Rozhodol som sa, si ideme pokračovať v stavbe. No ešte toto vytasím. Máme ísť, urobil som si aj túto peknú česku. Páči sa mi, jak to vypadá. No nič, ja si idem urobiť z tohoto priky posledné. Ideme sa skúsiť dostať k tomu villagerovi. Sa bude stačiť koľko to. Využijeme všetky tieto posledné cobblestone priky na to, aby sme mali slepý z toho. Ideme behať. Ideme sa dostať tam, tu by sme mohli získať z tohoto. Už som skoro spadol. No nič, ideme pokračovať a ideme tam. Asi budeme mať nejakého toho villagera snad. By tam mal byť villager bez toho zombie, to inak vypadá, pokiaľ si dobre pamätám. By mal byť bunker, to bude zombie villager. Tam si sa nespavne a neshodí ma znovu. Alebo sa chránovať sa mi väčší si to robia. Ale keď to hráte na necelých 30 fps, potom si musím... Dám si obraz, vám neseká. Malo by to byť vo Full HD. GG. Ja si asi idem toto končiť s týmto trebom. Od toho mám čakom dosť. I keď to nebude už také pekné, ale to nakoniec spúram asi toto a robím to aj tak inými slepami potom na konci asi. Lebo ešte úplne neviem, jak si to predstavujem, ale budem sa snažiť postaviť nejaké pekné moderný dom. Ale neviete, jak ten stvoreč, nebo čo to je, vypnúť? Pokiaľ hej, tak mi napíšte do komentárov, jak ho vypnúť. Budu hrať, lebo nejak skrátkou som to sapol a neviem, jak to vypnúť. No, ale to je jedno. Ale tu koľko, 15 to by sme mohli použiť na koľko budeme môcť. No, tak. Nečeli, to je pekné. Robím si z tohoto slepý. A nechám si 15 treva, to by malo stačiť, nejaké bloky, nebude to najkrajšie, ale no, ja idiot, zabudol som tu dať sateniču. Zatiaľ si ešte nechám, čakaj, to môžem dať tu. Budú musieť potom na celých týchto ostrovoch urobiť, ale to je teraz jedno. Máme 19 drevených slebov. By snad mohlo stačiť. Ja sa osvojím, keď budú na konci tejto česty, lebo je dlhá a nejdu hráči to sprintovať. Nebo áno, dobre, sprintujú. A mám trochu prepintované. Ale to je jedno. Dobre, pokračujeme. Už tam o chvíľu sme. Potom musím svedčiť tieto česty. Potom môžete mi napísať, čo mám postaviť do komentáru a ja sa pokúsim to postaviť a urobiť z toho video. Pokiaľ asi urobím tutoriál, jak si stáhnuť tento mod pack. No to sa znie tak slosité, ale keby ste chceli si sa hrať tento modpack, ktorý má byť je fan mod urobený
A nesúvisí to niekým iným gamerom. Počkaj, urobím to asi takto. Ja idiot, mohol to robiť s normálnym prevom. Prečo to robím slepom? Neviem. Mi trochu smrdá v hlave, ale to je jedno. Dobre. Ty idiot! Budú to musieť urobiť inak, trochu extra vred. Potetnú, poďte. Čo má tu? Sased TikTok, keby som mal kravy. Potetnú. Potnú. Poviem to takto, aby mi náhodou nemohli ste ísť a spadnúť do vojdu a to by ma nepotesilo. Ahoj Sanford a temeno a celá. Robím si respawn pod, máme i hrobu. To je niečo k farme, to pousilu, ale vyserá to ako hovna. Ale máme quest hotový. Máme nejakú enchant tak na luk a máme name tag, čo sa musí hodiť, potom musíme pomenovať nejaké sviera, keď budeme mať nejakým menom. Dá sa voda. Dobre. Pekne si tu síte, ja sa vám ukradnem tieto veci. Ukradnúť, čo som povedať, vezmu. Zabavované. Potom ich premiestním na nejakom telsom tiele a urobím im pekný dom. Dobre, preventívne, aby ich niečo nezabilo. Lebo nechču, aby mi umreli. Ale to je teraz jedno. Vezmeme si sateniče. Tak nespadneme. Ja som si zobrať tú česku, ale to je teraz už asi jedno. To si musieť urobiť, ale... No, to je stup. Budú to musieť svedčiť, asi to urobím takto. Čo som sapol. Trochu svedčíme tento ostrov a dáme tam, tieto treba nech slepiť, pokiaľ mi to vyjde. To piče. Robím to symetričke. Je to mi spadol, nevadí. Treba mám relatívne toast. Ale to budeme kúpať. Potom kúpime si nejaké to drevo. Netrevo, myslím. Fajn. Dobre, to potom niekedy to končí. Ale teraz je to jedno. Vezmeme si nejakú hlinu. Ale aby sme nespadli zbytočné. Ale toto nie je najbezpečnejšia cesta, hlavne keď mám 30 FPS. Ale to je jedno, tento modpack je čokom náročný. Relatívne. Ale teraz to je jedno. Už ja sa ču pomaly si stávať asi mob trapku, rozmyslom sa postavím. Ale to asi postavíme telsom tiele. Neviem, jak dlhé video bude. Asi sa trochu rozstrelím tento ostrov a urobíme si prvú väčšiu záhradku. Zničím toto a urobím si z tohoto priky. Tieto. To piče. Nevadí. Tu dám sa tieho z toho. To mám relatívne nekonečno. Dáme tu presuneme tieto place roty na túto časť. Rozhodol som sa, že tu budeme mať väčší. Ja neviem, páči sa mi otáča to... Blast furnace. Počkaj. Asi som nejak čo sa povedal, to je jedno, dáš robiť questy, splniť. Skyblock máme, čo sme si skyprovali. Čo ja som slepý. Jo, toto. Máme nejakú sakrannú, myslím si to je lano, sakranné lano, asi. Dobre. Rozsierime ešte toto. Potom hlinou, ale to neskôr asi to som videu. A ja neviem, sa budeme pokračovať. Asi urobím ten nekonečný stroj vody, keď už som tu. Máme prvé mobky.
Zabijeme je. Skúsime ich zabiť. Neviem, čo to sú. Dobre, že som to sa bezpečil. Tam si musíme... O, to piče, jak to padali. To piče. Škoda. Musím si urobiť mob trapku niekde. Ale urobíme to trochu talej. Kúknem sa, asi mi náhodou nenarastol ten strom. Ale prečo mi sa či padáte dole? Tam sa tam budú ešte nejakí mobovia. Ahoj zombie. Dobre, zabijeme si prvého zombika, lebo on zabije nás. Dobre, najeme sa. No, škoda. Čo som zobrať kyblík a uložiť si name tag. No nič. Tak sa asi vrátime. Ja si toto zoberiem si z toho viac hliny. A tak to si urobíme tohoto. Tu necháme si tú vodu. A stasíme trochu tej hliny. Nech máme viac tej hliny. No hliny nikdy nie je dosť. Čo je? Tak máme ich to najviac, pôjde. Potom to budeme musieť ten ostrov urobiť dole, aby nám všetká hlina nespadla dole. Ako, aby sme mali dosť hliny na farmu, ktorú budeme stavať asi tam v tom tieli. Neumreme od hladu. Dobre, vytasím toto. Už máme stack, čo je pekné. Ale potreboval by som nejaký... Dobre, takto. Vytasíme ešte tento posledný. Škoda sa spadol, nevadí. Ideme dole. Mal by som si urobiť toto. Strip. Konečne niečo nám jedlo padlo. Ideme pokúšať stastie. Tam máme osvetené kvôhne tomu ohnu, čo máme... Jak sa to povie? Kokot, moja hlava si nepamätá nič. Ale to je jedno. No. Ja si myslím, že toto video už musí končiť. Čo bude asi polhodinové, dúfam, že to bude aspoň 15 minút toto video, ale myslím si, hej. Dám si sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite dať like, odber. Ja sa ešte to jem a čaute.